Dnes sa budeme rozprávať o talent managemente, o tom, ako sa to deje v rôznych firmách. Verím, že prispiejete aj vy svojimi skúsenosťami, svojimi pohľadmi a že ako vždy bude aj dnes živá diskusia a odnesete si odtiaľ to niečo zmysluplné, užitočné, čo vám môže pomôcť vo vašej práci. Takže nebudem už brať ďalší čas, takže nech sa páči pani Škorvanková. Odovzdávam mikrofón. Takže ja vás tu tiež všetkých vítam. Moje meno je Daniela Škorvanková. Ako už pán Kapucián spomínal, som zo spoločnosti Erste Group ITSK, alebo existuje ešte Erste Group IT International, ale dneska sa budeme teda baviť o tejto firme. Aby som nás trošku predstavila, tak my sme poskytovateľom IT služieb primárne pre Slovenskú sporiteľňu, ale teda robíme nejaké aktivity aj pre nejaké ostatné banky, ktoré fungujú v rámci Erste Group Bank. A ja som si dneska naschvál zvolila taký ten model tej cesty, lebo by som vás teda chcela zobrať a ukázať vám, akú cestu sme si v rámci talent managementu prešli my. A v rámci EGITu budem používať teda túto skratku. My sme začali s talent managementovými programami zhruba v roku 2011. Vtedy ešte existovali dve samostatné spoločnosti, ale fungovali sme takým nejakým spoločným modelom, že aj HR ľudia, aj teda nastavené procesy a všetko fungovalo pre tie obidve firmy rovnako ako pre jednu, čiže budeme sa tváriť, že sa to všetko týka stále EGITu. Ja budem veľmi rada, pokiaľ teda budete mať nejaké otázky a niečo vás tam zaujme, budete sa chcieť niečo podopytovať viacej, tak keď kľudne mi ukážete a môžeme sa o tom baviť aj v priebehu tej prezentácie. Na začiatok by som vám teda rada predstavila tie programy, ktoré sme spustili v tom roku 2011. Mali sme dva. Jeden bol nastavený ako taký retenčný program pre špecialistov, kde teda cieľom celého toho programu bolo vytýčiť si nejakú skupinu top expertov, teda ľudí, ktorí boli pre nás strategicky dôležití, veľa z nich ešte stále teda sú, a dať im nejakú jednak špeciálnu pozornosť zo strany manažérov, čo sa týkala vzdelávania a rozvoja, ale zároveň ten program mal mať aj takú retenčnú úlohu, keďže to bolo v období, keď sme riešili prichádzajúce organizačné zmeny, tak dať taký nejaký jednak pocit istoty tým ľuďom, oceniť ich a ukázať im, že naozaj vy ste dôležití a oceniť ich napríklad aj finančným spôsobom alebo dať im benefity, ktoré teda ostatní zamestnanci nemali. Tuto môžete vidieť, čo všetko sme tým ľuďom ponúkali v rámci toho programu. Bol tam teda, spomínala som, vzdelávanie, boli tam nejaký príspevok, nejaké benefity, ktoré máme, tak oni dostali dvojnásobnú porciu oproti ostatným ľuďom. Dôležitý bol ten social event s boardom, keďže naozaj to bolo v období, keď firma prechádzala zmenami, tak práve tieto akcie boli taká príležitosť, kedy mali možnosť porozprávať sa s vedením spoločnosti o tom, čo nás čaká, o tom, že kam možno práve tá oblasť, v ktorej oni pôsobia, bude smerovať a mať ako keby taký nejaký bližší kontakt s tým, čo sa v tej firme aktuálne dialo. A samozrejme, keďže to bol aj talent managementový program, tak nám išlo o to, aby tí kľúčoví experti stále expertmi zostali. Takže okrem vzdelávania v rámci tých hard skill tréningov sme im ponúkli ešte aj assessment centrum alebo soft skill tréning podľa toho, čo ich zaujímalo a čo oni mali pocit, že by sa mali rozvíjať. A hej, potom je tam také pikošky, akože parkovacie miesto extra, to bol vtedy celkom taký problém, čiže to bolo niečo, čo kolegovia ocenili. Čiže toto je jeden program, ktorý sa týkal expertov a špecialistov. Potom ďalší program, ktorý sa teda nazýval Key Management Talent, tam boli zaradení kolegovia, ktorí takisto boli aktuálne na špecialistických pozíciách, ale s tým, že ten rozvoj mal byť smerovaný smerom k nejakej vedúcej pozícii. Čiže tam oni boli rozvíjaní už vyslovene na manažérske funkcie. Oni takisto mali príležitosť baviť sa o tom, že ako to vo firme vyzerá, kam smerujeme a stretnúť sa práve s boardom a vedením spoločnosti. Možno ešte vysvetlím tie skratky, keď teraz pozerám, že som to tam použila.
štruktúra riadenia, akú máme aktuálne vo firme, je teda trojúrovňová, na najvyššej úrovni je board, im reportujú práve SLM, čo sú riaditelia divízií a pod nimi sú potom FLM, čo sú vedúci oddelení. Keď to tam niekde uvidíte, tak aby ste vedeli, že o čom sa bavíme. A mali teda samostatný tréning zameraný práve na rozvoj manažerských zručností s lektorom a koučom, ktorý teda robí manažerské vzdelávanie aj pre aktuálnych manažérov vo firme. A čo sa nám veľmi osvedčilo, boli práve tieto interné projekty. A úplne cielene si mali za úlohu vo dvojiciach vybrať nejakú tému, ktorá bola mimo oblasti ich aktuálnej expertízy alebo záujmu. To znamená, že špecialisti, ktorí kódovali alebo boli analytici, sa zrazu venovali projektu týkajúcemu sa nejakej HR téme, kde v tejto dvojici teda jednak mali možnosť získať viacej informácií alebo taký nejaký iný pohľad z inej strany práve na to fungovanie vo firme a na to, že čo by sa dalo, nedalo a čo by mohlo byť pre nás zaujímavé. Boli to všetko aktivity, ktoré boli nové. To znamená, že neprebrali niečo, čo už fungovalo, ale venovali sa úplne novej téme. Aby som bola konkrétna, nech si to viete predstaviť. A napríklad na základe tohto projektu sme potom rozbehli spoluprácu s vysokými školami, čiže téma bola, že ako prilákať do firmy študentov, ktorí by začali pracovať ako brigádnici alebo vôbec akú formu jednak prezentácie našej spoločnosti voči tejto skupine zvoliť a zároveň, že akým spôsobom tých ľudí prilákať ku nám. Čiže ako výsledok sme nadviazali spoluprácu s Ekonomickou univerzitou v Bratislave a kolegovia chodia v rámci predmetu robiť prednášky na teda témy, ktoré študentov zaujímajú. No a ku každej tejto dvojici v rámci toho projektu bol teda pridelený mentor, ktorý im pomáhal so spracovaním tej témy a tým, aby teda ten projekt zvládli a dotiahli do úspešného konca. Ešte by som rada upozornila, že boli časovo trošku inak nastavené tie programy a tí Key Future Experts, bol to teda program, ktorý bol nastavený na ročnej báze, to znamená, že vždycky na začiatku prebiehali nominácie a schvaľovanie ľudí, ktorí boli v tom programe. A toto sa teda po roku znova prehodnocovalo a znova prebiehal ďalší nominačný proces a niektorí ľudia sa tam aj vystriedali v rámci toho programu. Nebolo to teda také, že niekto sa tam raz dostal a už vedel, že tam bude fungovať povedzme 5 rokov. Ale teda to obdobie, kedy mohol vstúpiť niekto nový, dajme tomu, do toho programu bolo až keď sa robila znova tá ročná nominácia. Môžeme sa o tom baviť. A na začiatku v rámci tohto prvého ročníka tie kritériá na výber boli také, že dobrý deň. Musel to byť človek, ktorý pôsobil vo firme minimálne 1 rok a väčšinou priamy jeho nadriadený ho nominoval na základe toho, že naozaj určil, že tá expertíza a to, čomu sa on venuje, je pre firmu kľúčové. Čiže boli to nominácie na základe nejakých odborných znalostí a toho, čomu sa ten človek venoval. A potom tam boli ľudia, ktorí museli byť teda vysoko hodnotení v rámci nejakého performance managementu, ktorý máme, tak čiže nemohol tam byť niekto, kto bol označený za nejakého low performera. Čiže musel to byť naozaj niekto, kto dostával dobré známky v rámci tohto hodnotenia. Čo sa týka management talentov, tak tam boli vyslovene ľudia nominovaní od ich nadriadených. Niečo sa nám deje. Ktorí teda určili, že tento človek má chuť aj záujem. Dobre, tak idem ešte trošku zoširoka. Okrem nejakého performance managementu fungujú u nás vo firme aj také, že motivačno-hodnotiace rozhovory. Čiže v rámci tohto motivačno-hodnotiaceho rozhovoru ten manažér s daným človekom sa dohodli na tom, že teda tá potenciálna manažerská kariéra by bola niečo, čo je pre toho kolegu zaujímavé a toto bol teda človek, ktorého na základe
tých skúseností, ktoré s ním jeho nadriadený mal, tak posúval, teda nominoval do programu. Tieto nominácie potom ešte podliehali schváleniu riaditeľa divízie. Čo bola možno taká trošku issue, alebo čo sa nám stalo, bolo to, že pri organizačných zmenách, keď sa vymenili napríklad riaditelia divízie, tak cross divíziu neboli, dajme tomu, spokojní s tým, kto bol za to konkrétne oddelenie nominovaný. Keďže oni vlastne v rámci firmy sa to dozvedeli, až keď už tí ľudia v programe boli, že čo je ten full zoznam. Nerobili sme takú nejakú komity, kde by všetci riaditelia divízií videli všetkých, oni videli len tých ľudí, ktorí išli z toho ich streamu. Áno. Veľkosťou. A tie kritériá boli nastavené tak, že Key Future Experts boli 20% zo zamestnancov. Ono to v podstate sedí aj na to, čo máme teraz, čiže tam bolo zhruba nejakých 80 ľudí. A tieto Key Management Talenty tam bolo 15 ľudí v rámci toho programu. No. Na konci teda to uplynutia toho roku sme si samozrejme robili vyhodnotenie a chceli sme vedieť, že ako ten program vnímajú ľudia, ako to fungovalo. Tie kritériá alebo ukazovatele, ktoré sme skúmali, bolo jednak to, že koľko ľudí nám z týchto kľúčových, keďže to mal byť aj retenčný program, z firmy odišlo. A ďalej sme potom zisťovali len dotazníkom, že nakoľko využili tie konkrétne benefity, ktoré im boli ponúknuté, školenia a tak ďalej. Celkom milo nás prekvapilo, že naozaj najvyššie hodnotený benefit nebola žiadna finančná odmena, ale bolo to práve tie informácie a tá možnosť stretnutia s vedením spoločnosti a diskusie a otvorenej komunikácie. Aj keď teda zhruba 30% tých ľudí, ktorí boli v tom programe, tak nám napísali, že v podstate nepocítili žiadnu zmenu. Bolo to pre nás trošku prekvapujúce, lebo naozaj sme chceli, aby oni mali ten pocit nejakej teda výnimočnosti alebo priradenia do nejakej špeciálnej skupiny. Čiže to, čo sme sa rozhodli spraviť v rámci toho nadchádzajúceho ročníka na základe týchto výsledkov je skvalitniť výberový proces tým, že tam boli aj ľudia, ktorí nepocítili zmenu možno práve z toho dôvodu, že až tak úplne nechodili na tie akcie, lebo ich to, dajme tomu, nezaujímalo a v podstate využili možno, že ten príspevok, ktorý dostali k dispozícii, ale ostatné možnosti, ktoré im ten program ponúkal, nevyužívali. Čiže dohodli sme sa na tom, že tá nominácia nebude len na základe teda návrhu od vedúceho oddelenia, ale že ešte prebehne nejaké také interview alebo rozhovor s tým nominovaným človekom, aby sme si zabezpečili, že naozaj v tom programe chce byť a že je to pre ňoho zaujímavé. Ďalej sme sa dohodli, že ten program síce bežal ďalej v takej forme, ako bol, ale vytvorili sme v rámci tej skupiny 80 ľudí ešte takú podskupinku, ktorá bola nazvaná, že Top Experts, čo bolo zhruba 7% z tých ľudí, ktorí boli zaradení v programe. Ja vám potom ďalej ukážem, že aké teda rozdielne veci ešte pre nich sme v rámci toho programu pripravili. No a ďalší cieľ, ktorý sme si dali, bolo práve nejaké intenzívnejšie vtiahnutie tých expertov do života firmy, aby naozaj to nebolo len o tom, že OK, tuto sme vás nominovali a môžete využiť 2-3 veci a na konci si to vyhodnotíme, poviete, že ste spokojní, ale v podstate sa nič pre vás veľmi nezmenilo. Takže v roku 2012 už tie talent management programy vyzerali, pribudol nám teda jeden, ktorý ale nebol samostatný, hovorím, bola to taká podskupinka toho Key Experts. Stále to bol program zameraný na špecialistov, trvajúci 1 rok. Stále dostali nejaké extra prostriedky na vzdelávanie a rozvoj tých zamestnancov.
A takisto manažéri dostali odporúčanie, aby venovali špeciálnu pozornosť týmto ľuďom pri pravidelnom prehodnocovaní miest, ktoré sa robí. To znamená, že oni nemali zaručené, že dostanú zvýšenie mzdy, ale v rámci toho rozpočtu sme chceli, aby sa naozaj na nich pozreli lepšie a zvážili to, že či ich neposunúť aj takýmto spôsobom. Keďže tie akcie s vedením spoločnosti boli vyhodnotené naozaj ako mimoriadne úspešné, tak to bolo niečo, v čom sme pokračovali. A zároveň jedna z vecí, ktoré oni navrhli, že by pre nich bola zaujímavá, bolo práve využívanie home officeu. Takže dostali možnosť využívať aj prácu z domu. S tým, že vo firme to nie je niečo, čo úplne obvykle využívame. Je to možnosť, ktorú ľudia majú, ale nie na pravidelnej báze. Čiže nemáme zamestnancov, ktorí si povedia, že OK, piatky nechodím do práce a pracujem z domu. Využívame to naozaj skôr len v takom prípade, že ja neviem, niečo vám prídu doma opraviť a neviete presne kedy, tak sa dohodnete s nadriadeným, že nejaký deň môžete zostať doma. Čiže nie je to inštitút, ktorý by bežne vedeli všetci využívať. Čiže títo ľudia tú možnosť dostali. No a okrem toho skupina tých top expertov, ktorá bola v rámci tejto jednej vyčlenená, tak dostali možnosť intenzívnejšie práve komunikovať s vedením spoločnosti. Pracovali ale respektíve mali také workshopy zorganizované, kde oni prišli s nejakou témou, ktorú chceli v rámci toho, čomu sa oni venujú, prebrať s vedením spoločnosti. A teda tam mali možnosť na tom workshope si to rozobrať, dostať viacej informácií, baviť sa aj s kolegami z iných oblastí. Toto bolo niečo, čo hodnotili ako veľmi zaujímavé, keďže často dostali aj taký ten pohľad z druhej strany. A keďže my sme spoločnosť, ktorá vznikla spojením takých dvoch línií, a to je práve tá developerská a vývojová časť, a potom je tam časť operations, ktorá sa stará už o prevádzku tých systémov. A oni medzi sebou občas mali také, že OK, tí developeri to nespravili dobre a nám to tu teraz padá a títo sa starajú a tiež to nerobia dobre. Čiže zrazu tým, že sa stretli na jednom mieste a mali možnosť viacej diskutovať, tak to bolo o tom, že OK, videli to trošku aj z tej inej strany a dostali pohľad aj toho kolegu z iného oddelenia, z úplne inej línie. A samozrejme tým, že to boli top experti, tak stále sme chceli, aby sa rozvíjali, aby mali prehľad o tom, čo sa deje v tej ich oblasti, čiže dostali možnosť ísť aj na medzinárodnú konferenciu, aby dokázali fungovať, teda nasávať informácie aj z cudzjazyčných zdrojov, tak dostali možnosť absolvovať intenzívny kurz anglického jazyka, lebo to bolo niečo, čo niektorí mali celkom dobrý level angličtiny, oni sú zvyknutí čítať napríklad dokumentáciu v angličtine, ale nie sú zvyknutí komunikovať. A práve tým, že sme chceli, aby dokázali v tom aj zahraničnom prostredí fungovať, respektíve byť zapojení možno aj do aktivít na tej grupovej úrovni, tak sme potrebovali, aby boli schopní v rámci tej angličtiny fungovať. A každý z týchto top expertov bol pridelený na nejaký interný projekt, ktorý sa teda týkal rozvoja alebo nejakej inovácie. To znamená, že dostali možnosť okrem takej tej ich bežnej práce pracovať ešte na niečom, čo ich baví, zaujíma, kde majú šancu naozaj posunúť dopredu to, čomu sa venujú. A potom sú tam školenia a mimoriadne odmeny, ktoré teda boli udeľované až na konci toho programu. Čiže nie každý expert mal zaručené, že dostane ešte aj nejaké finančné ohodnotenie, ale práve na základe aktivity v rámci tých projektov a na základe toho, ako napríklad v rámci tých workshopov fungovali, tak boli potom odmenení ešte aj finančne. Ten Key Management Talent, keďže bol 1,5 ročný, tak on bežal ďalej, tak ako bol nastavený v rámci tých projektov. Práve po tom roku prebiehali znova nominácie. Hovorím, väčšina tých ľudí v programe zostala
lebo pokiaľ ste top expert a máte teda nejakú expertnú znalosť, tak to za jeden rok nestratíte. Skôr to bolo naozaj o tom, že vymenilo sa tam zo pár ľudí a možno práve z toho dôvodu, že tam bola tá podmienka, že musia byť napríklad minimálne rok vo firme, že sme nabrali nejakých šikovných, ktorí to ešte minulý rok nespĺňali a ten nasledujúci rok už sme ich tam zaradiť chceli. Alebo teda to mohlo byť kvôli tomu, že sa zmenili tí ľudia v tej riadiacej línii. Ako som spomínala, že niekedy neboli úplne spokojní v rámci tých nominácií, takže mali možnosť si toto trošku upratať. Bolo to samozrejme na nadriadenom toho konkrétneho experta, aby mu dokázal umožniť to, že sa vedel zúčastňovať tých akcií a že napríklad mohol ísť na tie vzdelávacie veci. Neupravovali sme nejakým špeciálnym spôsobom agendu tých ľudí, čiže väčšina tých aktivít bola ešte on top toho, čo bežne robili. Ono v podstate toto nám potom vyšlo aj ako teda vec, ktorú oni vytýkali, že veľa vecí nevyužili práve preto, že nemali čas napríklad. Nadriadení. Ich priami nadriadení, ktorých tam nominovali, čiže im oznámili, že v programe sú, tak oni potom zase komunikovali to, že OK. Netýkalo sa to veľa ľudí a tým, že hovorím, že dostali sme aj väčšinou to boli zrejme tí, ktorí dávali taký ten feedback, že ten program pre nich veľa neznamenal, že neboli veľmi aktívni, tak tým, že ako keby nestratili asi až tak veľa z ich pohľadu, tak sme nezaznamenali niečo, čo by bolo nejaké výrazne negatívne. Skôr prebiehala diskusia o tom, že či teda tú skupinu nejakým spôsobom promovať v rámci firmy, dať ostatným vedieť, že funguje takýto program, a teda vaši kolegovia sú tam zaradení. A rozhodli sme sa, že nebudú tí ľudia nejakým spôsobom na očiach, že by sme, niekde dávali nejaký zoznam alebo niečo podobné. A samozrejme kolegovia v rámci oddelenia vedeli, že OK, tak tento sa zúčastňuje nejakých akcií, na ktorých som ja nebol pozvaný. Ale takisto to nezaznamenali sme teda niečo, čo by bol nejaký úplne, že nemuseli sme riešiť nejaké konflikty, dajme tomu, alebo niečo veľké týkajúce sa tohto. No, dobre, na začiatku programu im bolo komunikované, že teda nemajú zaručené to, že budú posunutí na nejakú manažerskú pozíciu, čiže oni aj do toho programu išli s tým, že žiaden sľub z našej strany dopredu nedostali. Ale hovorím tým, že tá firma sa naozaj menila a u nás tie organizačné zmeny boli a sú časté, tak keď sa teraz na to pozriem z tých 15 ľudí, tak myslím, že polovica reálne teraz na manažerských pozíciách sú. Nezopakovali, spravili sme to trošku inak, keďže v podstate tieto programy v rámci toho vyhodnotenia, ktoré sme si robili, tak napriek tomu, že sme si navrhli opatrenia, chceli sme, aby tí ľudia mali pocit nejakej výnimočnosti, stále ten feedback od nich prichádzal taký, že až takú veľkú zmenu necítia a že ten program, síce to bolo fajn, ale nebolo to hodnotené takým spôsobom, ako sme čakali, že naozaj by povedali, že to pre nich bol prínos, možno, že pre zopár, pre týchto expertných ľudí, ktorí naozaj viacej pracovali v rámci teda takého užšieho kruhu. A preto sme sa teda rozhodli, že to nebudeme robiť už pre takú veľkú skupinku, predsa len 80 ľudí, a je celkom dosť veľká skupina. A to, čo sa nám ukázalo, že naozaj to, ako ten program tí kolegovia vnímali, bolo veľmi závislé od toho, že ako s nimi pracovali ich nadriadení. Keďže
A my z HR sme síce navrhli celý ten proces a nejakým spôsobom sme to zastrešili, ale tá samotná práca s tými ľuďmi, to, že nakoľko im, dajme tomu, vedeli ten časový priestor vytvoriť, nakoľko ich vedeli podporiť v tom, že ich, poslali na nejakú aktivitu, ktorú doteraz nevykonávali tí kolegovia, tak to bolo do veľkej miery závislé práve od toho ich nadriadeného. Takže sme sa rozhodli, že keď ideme robiť talent management, takže chceme v prvom rade pracovať so skupinou manažérov, ktorí potom prirodzene už ďalej s tými svojimi ľuďmi pracovať budú, bez ohľadu na to, či budú v nejakom programe alebo nebudú v nejakom programe. Takže sme zo skupinového programu, kde teda ľudia mali nejaké od nás z HR formálne organizované zvonku veci, prešli k takému individualizovanému talent management programu, ktorý teda aktuálne prebieha. Najskôr sme si povedali, že si to vyskúšame na menšej skupinke. V roku 2013 sme v jednej divízii spravili teda pilot, aby sme vychytali muchy toho procesu a teda prešli si celé to, že akým spôsobom si to nastaviť. A je to teda koncept individuálneho rozvoja, kde každý ten človek, ktorý v rámci toho programu funguje, má pripravený nejaký individuálny rozvojový plán, kde sú úlohy, ktoré do veľkej miery si navrhol on, respektíve dohodol sa na nich so svojím nadriadeným. To, čo som ja považovala za teda dôležité, bolo naozaj venovať pozornosť práve tej fáze ešte predtým, ako sme sedeli s manažérom, s tým konkrétnym človekom, tak tu, keď si pozriete na tie fázy, tak som najskôr sedela s tými nadriadenými a bavili sme sa o tom, že čo ich teda čaká do budúcna, akých ľudí by potrebovali, a aké zručnosti, schopnosti majú tí ľudia mať, aké skúsenosti potrebujú. Následne sme sa teda pozerali na to, že tí ľudia na aktuálnej pozícii, ktorí tam sú, čo z týchto zručností, schopností, skúseností majú a nemajú a čo tým pádom by mali dostať. To bola naša príprava práve na to stretnutie, že akým smerom by sa mal ten, ktorý konkrétny človek teda rozvíjať. No a potom sme sedeli už priamo s tými ľuďmi, s tými manažérmi, keďže do tohto programu boli zaradení povinne všetci ľudia na aktuálnej manažerskej pozícii, čiže nerobili sme nejaký výber, že títo sú schopní a tých dáme do programu a títo sa nám nezdajú a tých do programu nedáme. A teda bavili sme sa o tom, že akým spôsobom, aké aktivity oni potrebujú na to, aby sa dokázali posunúť a aby dokázali tú svoju prácu vykonávať lepšie. A odpilotovali sme to teda na jednej divízii, kde sme si celý tento proces vyskúšali. Vyskúšali sme si to, respektíve navrhli, že akým spôsobom časovo zhruba je potrebné naplánovať všetky tieto sedenia, akým spôsobom to chceme spraviť v nadväznosti na nejaké ďalšie HR aktivity, ktoré máme. Keďže tie 3 stretnutia kvôli každému človeku boli časovo relatívne náročné, tak sme hľadali nejaký spôsob, že ako aj tým manažerom trošku uľahčiť. Tak sme sa dohodli, že v rámci práve toho performance managementu a tých motivačno-hodnotiacich rozhovorov, že toto je niečo, čo budú môcť tí manažéri vynechať pre tých svojich podriadených, pre ktorých budú ten individuálny rozvojový plán pripravovať, lebo tá diskusia prebehla, čiže nechceli sme ich zahrabať do toho, aby nám vyplňovali veľa papierov. A potom samozrejme tie aktivity, ktoré si tam tí kolegovia nadefinovali, mali vplyv a teda sú zahrnuté a pracujem s nimi v rámci plánu vzdelávania. No a potom samozrejme to boli veci, ktoré ovplyvňovali nábor, čiže keď sa nám otvorí nejaká interná manažerská pozícia, tak v prvom rade hľadáme práve v tejto skupine ľudí, respektíve tá skupina ľudí, cieľom toho, ako to tam môžete vidieť, je práve aj vychovávanie si nástupcov v rámci spoločnosti. Čiže tí ľudia sú rozvíjaní
všeobecne na manažérskej pozície, ale majú na starosti alebo respektíve venujú sa aj aktivitám, ktoré súvisia vyslovene s konkrétne nejakým oddelením. Čiže oni sú rozvíjaní na manažéra konkrétneho oddelenia, keďže u nás často sú to ľudia, ktorí potrebujú aj nejakú špecialistickú odbornosť, respektíve skúsenosti alebo teda znalosti, či už napríklad toho bankového prostredia, alebo naopak nejaké technické zázemie potrebujú mať, aby dokázali toto vykonávať. No, tým, že sme s nimi sedeli a pripravovali sme s nimi ten individuálny rozvojový plán, tak vedeli, nie sú promovaní nejakým spôsobom tým, že sú tam naozaj úplne všetci manažéri, tak to nie je promované tak, že vy ste zaradení do nejakej špeciálnej skupiny, lebo všetci jeho kolegovia tam do tej skupiny patria a majú teda takýto rozvojový plán pripravený. Čiže asi toľko. No, my ako business partneri práve z HR sme, hovorím, na začiatku venovali naozaj veľa času na to, aby ten manažér bol na tú diskusiu pripravený. Čiže sme to z nich, niektorým to ide lepšie, niektorí to prirodzene mali nastavené, niektorí prirodzene pracovali s tými ľuďmi a len to nejakým spôsobom formalizovali a zapísali to do nejakého plánu, ale boli manažéri, pre ktorých toto bolo kvázi nové a potrebovali s tým pomôcť, čiže my práve ako ten ich business partner sme pripravovali ich na tie rozhovory, lebo čo si budeme hovoriť, keď poviete, že manažérovi, že tuto potrebujete mať nejakú diskusiu so zamestnancom a skúsa na to pripraviť, tak niektorí si to premyslia, hodia si pár poznámok, ale práve tie 2 stretnutia predtým boli o tom, že sme rýpavými otázkami naozaj chceli mať istotu. Chceli sme sa ubezpečiť, že naozaj nezabudneme na nič, čo je pre nich dôležité a že oni naozaj budú rozmýšľať jednak nad tou pozíciou všeobecne a jednak potom nad tým konkrétnym človekom, ktorého sa to týkalo, aby nezostali zacielení len v tom, že však tento to robí dobre, to je v pohode. Naozaj cieľ bol taký, že na začiatku sa zamyslíte, čo vás do budúcna čaká. Lebo hovorím, naozaj nielen organizačné, ale prebiehajú zmeny aj čo sa týka zapojenia do nových projektov v rámci skupiny, alebo sa menila spolupráca s bankou, menil sa prístup k tomu, ako spolupracujeme s vendormi a tak ďalej. Čiže manažer oddelenia, ktoré fungovalo doteraz na kontraktoroch, zrazu dostal za úlohu to nejakým spôsobom teraz s nimi vyjednať a prevziať postupne to know-how ku nám, čiže zrazu nepotreboval vedieť zorganizovať veľa ľudí, ale potreboval naozaj dokázať vyjednať také podmienky, ako sme my potrebovali, čiže potreboval nejakú zručnosť, ktorú doteraz nevyužíval. No. Ešte možno, že sa zastavím trošku pri tých rozvojových plánoch, aby ste mali takú predstavu, že ako to asi vyzeralo. A samozrejme tam máme nejaké základné údaje o zamestnancovi v rámci tej tabuľky, zaradenie, ale čo sú teda dôležité veci, alebo taký ten overview, ktorý máme pripravený pre vedenie spoločnosti a pre nás, ktorú si vedieme. Tak chceme teda vedieť, v akom štádiu sa ten rozvojový plán nachádza, aby sme naozaj, keďže sem sú tí ľudia zaraďovaní priebežne. Ten nominačný proces nefunguje už tým spôsobom, že ja neviem, v januári si povieme, že teraz ideme robiť nominácie. Niekto je posunutý na manažerskú pozíciu, tak automaticky jeho nadriadený si s ním potrebuje takéto stretnutie naplánovať a tento rozvojový plán pripraviť. A zároveň sme sa dohodli, že to uvoľníme aj takým spôsobom, že sme zaradili do tohto programu aj ľudí, ktorí aktuálne na manažerskej pozícii nefungujú, ale fungovali napríklad ako nejakí team lídi. To znamená, že mali na starosti ľudí, len oficiálne teda nemali názov pozície vedúci oddelenia.
Čiže sú tam aj špecialisti, ktorí reálne pracujú s nejakým tímom a ktorí práve sú tí potenciálni nástupcovia toho svojho aktuálneho nadriadeného. A tým, že naozaj ten program je tak individuálny a chceme naozaj ho našiť úplne pre každého, tak sme sa rozhodli, že takýmto spôsobom kľudne, pokiaľ manažér chce venovať pozornosť a čas aj niekomu, kto nemá záujem o posunutie sa v rámci tej kariéry na manažerskú pozíciu, ale chce sa venovať tej špecialistickej línii, alebo dajme tomu zmeniť trošku smer, tak sú tam zo pár teda aj špecialistov, ktorí v podstate vôbec neašpirujú na manažerskú pozíciu, ale rozvíjajú sa tým odborným smerom. A ďalej sledujeme, že ako zhruba pripravení tí ľudia sú. To znamená, respektíve chceme vedieť, že keď budeme potrebovať nejakého vedúceho oddelenia, tak kto sú tí ľudia, ktorí sú pripravení teraz, to sú tie nulky. Alebo teda, ktorí sú tí, ktorí už im chýba len kúsok a sú pripravení v blízkej budúcnosti a ktorí sú tí, ktorí ešte majú pred sebou nejakú dlhšiu cestu a rátame, respektíve boli by použiteľní až v nejakom dlhšom časovom horizonte. A potom sledujeme, že práve to, že či sa ten človek rozvíja pre aktuálnu pozíciu, na ktorej sa nachádza, bez ohľadu na to, že či to je teda, vedúci oddelenia alebo riaditeľ divízie, alebo či v rámci tejto pozície už je na tej nulke a tým pádom ho chceme rozvíjať pre tú následujúcu vyššiu pozíciu, alebo či je teda niekto, kto sa vôbec nechce uberať tou manažerskou cestou a rozvíja sa pre tú špecialistickú. Jasné. No, celá tá myšlienka za tým bola taká, že my ich na začiatku nakopneme a potom v podstate dostali aj tí ľudia na tom stretnutí odkomunikované to, že ten rozvoj je ich zodpovednosť. Ja nekontrolujem, že či to, čo si tam oni napísali, tie aktivity, či ich naozaj absolvovali alebo nie, je to naozaj v ich rukách. A je to v ich záujme. Chceme teda, aby oni na tom pracovali a ten ich nadriadených v tom má čo najväčšou mierou podporiť. Ale samozrejme máme kolegov, ktorí vyslovene si to vypýtali a povedali na tom stretnutí, že OK, správme si taký ročný ček a pripomeň nám to a prihlás sa. A to je presne niečo, čo v podstate ten program beží teraz rok. Čiže to, čo ideme robiť, je, že presne sadneme si s tým znova s nadriadeným a s tým človekom a spravíme si také review toho, že ktoré z tých aktivít naplnili, ktoré nenaplnili, ako sa im pracovalo. Jasné. No, my sme odkomunikovali celý ten koncept v rámci management meetingu, čiže oni dostali predstavené to, že takéto niečo vo firme plánujeme spustiť. Dostali to odkomunikované práve po tom pilote, čiže sme im aj povedali, že ako to celé vyzeralo a ako celý ten proces bude nastavený. Tam, keď si pozriete tie jednotlivé fázy, čiže toto dostali odkomunikované hromadne. No a potom práve tým, že sme sedeli s tými jednotlivými najskôr riaditeľmi divízií a potom aj vedúcimi oddelení, tak v podstate ešte v rámci tých stretnutí sme teda veľa preberali to, že ako to bude vyzerať. Ešte by som sa pristavila pri tých typoch rozvojových aktivít, keďže sa nám objavili, alebo máme nejakých manažérov, pre ktorých je rozvojová aktivita to, že pošlem ho na nejaké školenie. A to, do čoho som ich naozaj veľmi silno tlačila, je, aby tam boli také tie on-the-job veci. To znamená, aby super, pošlite človeka na školenie, ako dávať feedback, ale nechajte ho potom spraviť tie performance rozhovory s tými ľuďmi, aby si to naozaj natrénoval, aby si to naozaj vyskúšal. Čiže toto sú aktivity, do ktorých som ich veľa tlačila. Ďalej sme v rámci tohto programu začali využívať viac aj psychodiagnostiku, s ktorou sme predtým nepracovali. Čiže pozerali sme sa na potenciál tých ľudí aj na základe takýchto dát a zároveň oni dostali feedback o tom,
že čo sú ich silné, slabé stránky. Celkom zaujímavé to bolo napríklad aj v prípade manažerov, ktorí už dlhšie pôsobia na manažerskej pozícii a veci, ktoré my o nich vieme, lebo s nimi žijeme a sledujeme ich, tak zrazu dostali podané takýmto spôsobom ako výsledok nejakej psychodiagnostiky a zrazu si povedali, že aha, možno, že toto je fakt niečo, na čom by som mohol popracovať. Takže veľmi odporúčam oprieť sa aj o takéto dáta, hlavne čo sa týka napríklad tých našich manažérov, oni sú do veľkej miery práve technici, čiže veľa dajú na to, keď sa opierate o ešte nejaký takýto, nechcem povedať, že úplne exaktný zdroj, ale niečo, čo im viete ukázať, nejaké čísla a graf a tak ďalej. Ešte máte otázky k tým programom? Nemyslela som len vás teraz. Dobre. Na záver také nejaké zhrnutia, alebo teda to, čo nám fungovalo a nefungovalo. Naozaj kľúčoví v rámci toho talent managementu sú tí nadriadení. To sú vy ako HR partner s tými ľuďmi, nie ste v tom každodennom kontakte a môžete ich naháňať a oni vám vyplnia tú tabuľku a pošlú vám, čo chcete. Ale aby to naozaj fungovalo, tak potrebujú mať niekoho blízkeho pri nich, kto im dokáže tú spätnú väzbu na to, čo robia a akým spôsobom to robia, či toto je to, čo sme chceli alebo nechceli dať na naozaj takej bežnej každodennej báze. Ďalej tam mám, že kvalita nad kvantitu, jednak aj tým, že sme sa ten program rozhodli zamerať na menšiu skupinu ľudí, kde teda im vieme venovať väčšiu pozornosť, ale týka sa to napríklad aj toho, že aj v rámci tejto skupinky sa nám vyprofilovali takí, pre ktorých rozvoj nie je až taký zaujímavý. To znamená, že oni si ten individuálny plán spravili a majú tam nejakú aktivitu a ju zrealizovali, ale potom máme ľudí, ktorí naozaj vidno na nich, že ten rozvoj a teda tá vidina toho, že sa chcú v budúcnosti dostať na nejaké iné miesto a chcú na tom aktuálne pracovať, je naozaj niečo, čo riešia denne a riešia veľmi aktívne. Čiže aj v rámci tej skupiny, ktorú teraz máme, sme sa rozhodli, že naozaj sa budeme venovať špeciálne tým a dáme support, teda špeciálne tým, ktorí sú veľmi aktívni a prejavujú ten záujem, aby sme teda mali možno, že kľudne menej ľudí, ktorým venujeme väčší čas, než to, že pokrieme naozaj úplne celú tú skupinku a budeme spokojní si niekde čekovať, že áno, máme všetky tabulky vyplnené. To je možno, že aj tá posledná vec, ktorú tam mám, že ten individuálny prístup pre mňa naozaj do veľkej miery znamená to, že výjsť im maximálne možne v ústretí. Sú naozaj ľudia, ktorí chcú mať nad sebou niekoho, kto im pripomenie veci, chcú dostať ten support, chcú dostať možno, že nejaké coachingy alebo práve teoretické tréningy. Sú ľudia, pre ktorých toto absolútne zaujímavé nie je. Čiže nenútili sme ich do žiadnych takých organizovaných akcií, že teraz všetci pôjdete na školenie tohto, ale naozaj sú tam tie individuálne veci, ktoré pre nich zaujímavé sú. No a potom to, čo som už tiež spomínala, že nemá to byť teda nalieváreň nejakých teoretických poznatkov, ale naozaj chceme, aby tí ľudia si to vyskúšali v praxi. To znamená, že fakt majú na starosti tých ľudí, fakt s nimi riešia to, čo príde. Samozrejme, sme tam pre nich ako podpora. Teraz po tom roku, keď sa na to pozriem, tak z tých 30 manažérov, ktorých máme, tak zhruba 10% sa teraz už posunuli znova práve na tie riadiace pozície, čiže z pozície nejakého team leada už reálne šéfujú oddeleniu. Tiež to nebolo niečo, čo by dopredu slúbené dostali. Ale hovorím, veci sa dejú, my sa takisto ako firma hýbeme, tak tie príležitosti prichádzajú a vytvárajú sa. No. Nerobili sme finančnú analýzu.
Hovorím, presne kvôli tomu sme robili tie prvé 2 úvodné fázy len s nadriadenými, ešte bez priamej účasti tých ľudí, aby sme si naozaj zabezpečili to, že aj oni budú vidieť zmysel toho, že prečo s tým človekom pracovať takýmto spôsobom a teda nakúpia to. Musím povedať, že čo sa týka tej manažerskej zaangažovanosti, máme nejakých manažérov, ktorí ako keby považujú rozvoj za také niečo druhoradé a oni si riešia svoje veci a toto je presne HR agenda, ktorá spravia to, lebo musia. Ale keď to porovnám s tým predchádzajúcim programom, tak by som povedala, že sa to obrátilo z toho, že predtým povedzme to bolo také formálne pre 2/3 tých manažérov, tak teraz sme to obrátili a možno, že to je 1/3 alebo aj menej takých, ktorí naozaj to považujú za formálnu záležitosť. S týmto sme problém nemali, keďže tých riaditeľov divízií nemáme tak veľa. Mali sme trošku problém s tým, že ten smer, ktorý sme si my v rámci tých prvých 2 stretnutí vytýčili a čo bola teda jeho predstava o tom, že kam sa to oddelenie bude uberať, nebolo úplne v súlade s predstavou toho aktuálneho vedúceho oddelenia a teda on v rámci toho svojho rozvoja si predstavoval úplne iné veci. V rámci tých 30 ľudí netvrdím, že to bolo na základe tohto rozhovoru, ale tam teda vyplávali potom na povrch presne takéto aj názorové nezhody, čiže asi 2 manažéri nakoniec aj odišli. Jednak z manažerskej stoličky a aj z firmy. Dobre, no toľko teda k tomu, že takto to u nás vyzerá, my pokračujeme ďalej. Verím, že ste sa dozvedeli niečo, čo bude pre vás užitočné. Pokiaľ budete mať ešte nejakú otázku, že vás napadne neskôr, tak kľudne tuto budem sedieť v prvom rade, tak sa môžeme ešte pobaviť. Dobre, čiže pochopil som to, že nie sú otázky, aby sme to tak nestrihli, takže nech sa páči, kľudne pýtajte sa. Ak môžem teda, ja som sa chcel ešte spýtať, že nakoľko máte v tomto voľné ruky v rámci Erste IT, alebo nakoľko v rámci skupiny máte niečo, čo sa roluje? No, tento program je vyslovene v našej réžii. Mali sme úplnú voľnosť v tom, že ako si to chceme navrhnúť, ale je inšpirovaný práve programom, ktorý beží už pre ale vysoké top manažerské pozície práve v rámci grupy. Ale ním sme sa teda tak nejak inšpirovali. Nemáme nejakú kontrolu práve zo strany holdingu alebo... Hej, máme to super. Mm-hmm. To boli skôr také spoločenské, išli sme, ja neviem, na bowlingu sme boli, alebo sme im robili taký akože tematický program, že poďte po práci, boli sme v gréckej reštike a mali to spravené, ja neviem, nejaké kvízy tam mali a taká preddovolenková príprava a podobne, čiže bolo to skôr takou neformálnou formou spravené, ale bolo to presne o tom, že tam tí ľudia boli z toho vedenia a rotovali medzi tými ľuďmi. Mali sme tam vždycky aj čas, kde mali možnosť tí ľudia dopredu dať otázky, respektíve na mieste sa pýtať. To až tak veľmi nezafungovalo. Najlepšie to fakt fungovalo tým spôsobom, že si k ním ten konateľ sadol k stolu, sedeli a debatovali o tom, čo zrovna robia a čo sa zrovna deje a mohli sa opýtať. Áno, naši konatelia sú aj teda celé vedenie firmy sú veľmi otvorení takýmto veciam.
Hovorím, že také nejaké oficiálne, že teraz sa prihlásim a pred všetkými sa opýtam, že ako to teda bude s týmto a týmto rozhodnutím, až tak úplne nebolo, aj keď máme ľudí, ktorí to spravia. Ono celkovo tá komunikačná kultúra u nás vo firme je nastavená tak veľmi otvorene, že ktokoľvek zo zamestnancov môže kedykoľvek ísť a teda pokiaľ ho nájde a stihne za konateľom a opýtať sa, čo ho zaujíma, a oni teda naozaj otvorene odpovedajú. Ďakujem aj ja.